Dámy a páni, vítajte. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ja som Jano Schneider, šéf redaktor Rómskej tlačovej agentúry a my sme mediálni partneri projektu Pre Róma. Ako ste sa dočítali v tlačovej správe, dnešná tlačová konferencia je o tom, že spúšťame kampaň Tvoja voľba je tvoj hlas, ktorá je o tom, aby naši Rómovia na Slovensku išli voliť. Takže srdečne vítam vás, kolegov novinárov, a vítam Čabo Horváta, šéfa iniciatívy Pre Róma. Dobrý deň. Katku Krajčíkovú, manažerku iniciatívy. Dobrý deň. Vladara Bariho, podpredsedu iniciatívy a starostu obce. Dobrý deň. Eugena Radiča, ďalšieho podpredsedu iniciatívy, ďalšieho starostu obce. A Janka Srkáča, ktorý má na starosti mediálne veci a je kolegov našej agentúry. Takže, dámy a páni, kolegovia vám povedia, čo treba, a pochopiteľne potom je priestor na separátne rozhovory a otázky. Nech sa páči. Ďakujem, Janko. Milá dáma, vážení páni, ďakujem vám, že ste prijeli naše pozvanie. Tlačovú správu ste dostali, ja budem sa snažiť, aby som bol krátky, aby som vedel odovzdať slovo aj našim kolegom a vašim otázkam, keď budete mať. Iniciatíva Pre Róma vlastne funguje už rok na Slovensku. Je to apolitická iniciatíva, ktorá vlastne chce byť hlasom rómskej komunity na Slovensku. Bohužiaľ vnímame tú situáciu na Slovensku tak, že tie hlasy rómskej komunity nie sú vypočuté, tie politické strany pred voľbami ich navštevujú, prisľubujú, ale bohužiaľ tie sľuby nie sú riešené a tá problematika všeobecne tá rómska, aj keď je riešená, tak nie je to riešená systematicky. A vlastne chýba na Slovensku podľa nás niektoré veľmi dôležité programy, ktoré by mali prebiehať trošku inak. Preto pred rokom sme sa rozhodli so pár kolegami, že poďme založiť niečo iné, niečo nové, a čo je veľmi dôležité, že má politické. Snažíme sa osloviť rómskych starostov, snažíme sa osloviť rómskych poslancov, obecných zastupiteľstiev, rómskych aktivistov, no samozrejme samotných Rómov. Tiež sme v teréne, chodíme za nimi, pýtame sa ich a my sme sa naučili posúvať ich, čo je veľmi dôležité. Tieto politické strany, ktoré sú na Slovensku, hovoria, že sú naši priatelia, že sú naši partneri, tak práve preto sme sa rozhodli teraz pred parlamentnými voľbami prísť s projektom Tvoja voľba je tvoj hlas, aby sme využili túto situáciu a možnosť, aby sme pozvali politické strany za jeden stôl a podpísať spoločne memorandum Rómov a Rómiek na Slovensku, v ktorom vlastne sme napísali okrem tej spolupráce aj nejaké požiadavky, je tam nejakých 12 požiadaviek, ktoré by sme chceli, keby sa tieto politické strany zavezovali k tomu, že v ďalšom volebnom období budú tieto témy otvárať a riešiť. Druhá, čo je veľmi dôležité, to je mobilizácia občanov. Musíme si uvedomiť, že tieto voľby sú aj trošku iné aj z toho dôvodu, že vieme, že na Slovensku kotlebová strana sa posilňuje, vieme, že táto strana nemá dobré vzťahy s rómskou komunitou, takže našim cieľom je mobilizovať rómskych voličov, aby 29. februára išli voliť, využili svoje politické právo a aby sme spoločne slovenskou spoločnosťou vytvorili lepšie Slovensko. My chceme lepšie Slovensko, my sem patríme do tejto krajiny, my sme sa tu narodili takisto a určite, že sme dali tejto spoločnosti aj my niečo, takže chceme byť súčasťou silnej Európy. Takže snažíme sa pracovať, oslobodili sme už politické strany, niektorými už sme v rokovaní, na niektorých ešte zatiaľ čakáme. Takže a 22. februára
by sme mali mať tu v Bratislave veľké stretnutie, kde vlastne očakávame približne 500 hostí, to sú starostovia, poslanci obecných zastupiteľstiev, aktivisti, organizácie a samozrejme, že aj civilov, čiže aj samotných Rómov. A očakávame od politickej strany, keď prídu na to stretnutie, že podpíšeme vlastne spoločne memorandum. Asi z mojej strany momentálne toľko. Ja by som odovzdal slovo Eugenovi Radičovi, ktorý vám trošku povie o tom, že ako vlastne prebiehajú tie naše stretnutie v regiónoch. Ešte raz pekný deň vám prajem. Čo sa týka stretnutí a mobilizácie Róma Rómiek na Slovensku, snažili sme sa k tomu pristúpiť takým spôsobom, ako na Slovensku zatiaľ momentálne, alebo ani predtým nebolo ešte využité, že chodíme medzi ľudí a pýtame sa priamo obyčajných ľudí v osadách, dedinách aj v mestách, čo sú ich problémy, čo ich trápi a prípadne aj to, že akým spôsobom by to sami oni riešili. Nakoľko my neponúkame len požiadavky voči politickým stranám, ale ponúkame im aj riešenie týchto problémov. Tento manuál k týmto našim požiadavkám bude spracovaný po 22. februári a boli by sme naozaj radi, kebyže politické strany, ktoré podpíšu toto memorandum a dostanú sa do parlamentu alebo do Národnej rady Slovenskej republiky a využili by aj toto, tieto naše poznatky a skúsenosti a prípadne aj celé riešenia celej tejto problematiky, ktorú vlastne od nich my žiadame. Veľmi radi by sme sa pripojili a spolupracovali s nimi na riešení tejto otázky. Takže neviem, až potom by ste mali ešte nejaké otázky, veľmi rád vám odpoviem. Ja ešte by som asi dodal k tomu, že vlastne chvála Bohu, akože ľudia alebo rómska komunita to vníma veľmi pozitívne, aj napríklad zo Zvolena alebo priamo pod Litovský Mikuláš alebo z Ružomberka sa nám prihlásili samostatne ľudia, ktorí by sa radi pridali k našej iniciatíve. Ešte by som povedal veľmi dôležité, že tie požiadavky, ktoré sme pripravili alebo naformulovali, vlastne to nevzniklo z našej hlavy. To sme si nesadli za jeden stôl a sme si vymysleli. Na Slovensku sme robili 2000 dotazníkov, sme rozdali, naši lokálni koordinátori na tom pracovali s nami a na základe týchto dotazníkov sme naformulovali vlastne tieto požiadavky. Musím povedať, že sa nám to potvrdilo, tie veci, o ktorých už dlhé roky hovoríme, keď hovoríme, že Rómovia nechcú pracovať. 70% opýtaných práve hovorilo o tom, aby nám uviedol, že chcú sa zamestnať, treba vytvárať pracovné miesta, chceme pracovať. Takže fakt tieto požiadavky sa vyplývajú z týchto dotazníkov. K tomu ešte rozbiehame kampaň, to začína asi už tento víkend, pravdepodobne to stihneme už tento víkend rozbehnúť. Pod tomu memorandu chceme podporu rómskej komunity a to s tým spôsobom, že rozbiehame podpisovú akciu. Naším cieľom je dosiahnuť nejakých 15 tisíc podpisov. Dúfame, že ja verím tomu, že to bude aj viac. Priamo od rómskej komunity, že podporujú memorandum iniciatívy pre Róma. Takže neviem, keď niekto ešte má z mojich kolegov k tomu niečo. Ešte sme nepočuli ženský hlas, alebo? Áno. Tak ja mám za úlohu také koordinačné veci v rámci iniciatívy. Som veľmi rada, že som sa stala súčasťou tej iniciatívy. Som v podstate v rámci iniciatívy pozdravila od začiatku.
Myslím si, že je veľmi dôležité, že nastalo obdobie, kedy sa Rómovia začínajú spájať, spolupracovať a naozaj formulovať spoločné požiadavky. Myslím si, že vzhľadom k tomu, že na Slovensku je Rómov okolo 450 tisíc, je veľmi dôležité, aby tu mali svoje, aby mali možnosť svoje požiadavky prezentovať, aby boli vypočuté. A je veľmi dôležité naozaj, aby sa nielen pred voľbami boli politické strany uchádzali o hlasy Rómov, ale práve aj po voľbách, aby dbali na tie požiadavky, ktoré sú formulované, aby naozaj témy, ktoré sa týkajú Rómov, aby boli Rómovia prizývaní k ich riešeniu. Toto sú dôvody, prečo ja si myslím, že dobre, že takáto iniciatíva konečne na Slovensku vznikla a dúfam, že bude do budúcnosti stále spájať viac a viac Rómov, viac a viac rómskych starostov, poslancov a ľudí, ktorí môžu prinášať nejaké pozitívne zmeny. Ešte by som dodal, že iniciatíva vlastne nie je občianske združenie, nie je zaregistrovaná, je fakt iniciatívou. Našim cieľom je byť nejakým dážnikom a pod tým dážnikom zvolať alebo pozvať všetkých tých, ktorí chcú prispieť k zmene ohľadom rómskej problematiky na Slovensku, aj priateľov, čiže aj nerómskú komunitu. Máme aj takých ľudí, ktorí sa pridali, čiže sú to naši priatelia, sme otvorení. Samozrejme, nás vôbec nezaujíma, že ktorý starosta alebo poslanec na miestnej úrovni za akú stranu kandidoval alebo v akej politickej strane je. Dôležité je, aby sme spoločne si stanovili nejaké ciele, spoločne starostami, poslancami, aktivistami a spoločne rómskou komunitou, čiže ich vás treba vypočuť a spoločne za ten cieľ bojovať. Takže to som si myslel, že je dôležité, že fakt môže prísť. Okrem zo pár ľudí. Ešte rád by som dodal toľko k tomu, že táto iniciatíva netýka len kvôli týmto voľbám. Ona už existovala aj predtým, čo si môžete aj overiť. A čo môžem sľúbiť, že po ukončení týchto volieb ona nezanikne. Budeme pokračovať ďalej v našej práci a budeme sa snažiť mobilizovať Rómov a informovať ich o všetkom, čo sa ich menej robí a vlastne ohľadu všetkého, čo budeme vedieť a čo oni budú požadovať. Naďalej s nimi budeme spolupracovať so všetkými, od tej najmenšej osady po najväčšie mesta. Budeme sa snažiť riešiť ich problémy za pomoci našich politikov, lebo povedme si pravdu, bez politiky sa veľmi nepohneme. Sice my nie sme politickou iniciatívou, ale bez pomoci politikov nám to pôjde veľmi ťažko. Je potrebná pomoc Slovenskej republiky k tomu, aby sme sa jednoducho vedeli vypracovať na tú úroveň, kde nás už Rómov vlastne nebudú môcť ponižovať po niektorých ľudia a nadávať do asociálov a negromotných ľudí, takže v týchto našich požiadavkách sú uvedené tieto veci, ktoré my riešime o tieto problémy, takže ďakujem. Tak môžem dodať, ja by som toľko ešte upresnil, že na Slovensku je 45 starostov rómskych, aj starostky tu máme na Slovensku rómsku, ale z tých zastrešujeme zhruba zatiaľ, čo máme už prihlásených ľudí, to je 15 starostov. Dennodenne sa prihlasujú, informujú, že ako sa môžu zapojiť. A pritom máme nejakých 500 poslancov, ktorí sedia na obecných zasadnutiach a z toho tiež máme 150 až 170 ľudí, ktorí sú už s nami. Dennodenne taktiež sa prihlasujú. Treba povedať, že to, čo sa deje teraz na Slovensku, my ako starostovia malých obcí pociťujeme veľmi, veľmi silným zážitkom, alebo veľmi silno to pociťujeme, nakoľko my s tým musíme spolupracovať. My tých ľudí musíme viesť a nejako im pomáhať, buď nápomocným. A je to veľmi ťažké, keď tá diskriminácia prežíva to, že na Slovensku Róm není rovnocenný človek,
A toto sa musí zmeniť, lebo sme rovnocenní, platíme dane, žijeme v tejto republike, tu sme sa narodili. Chceme spolupracovať s vládou, chceme spolupracovať, spolu nažívať so všetkými občanmi Slovenskej republiky, ale nie tak ako doteraz. Po nás, ale bez nás. A toto chceme zmeniť s tým hlasom, že čo pochádza z dola, čo zbierame z dola a dúfame, že sa nám to aj podarí presadiť. Môžem sa spýtať, čo znamená Opre Róma? Opre Róma v slovenčine, že postavme sa Róma. Môžem sa teda spýtať, ja som už prísal na vrázky. Vy ste hovorili, teda máte vlastnú tlačovú agentúru. Ja sa chcem spýtať, že prečo Rómovia nemajú vlastnú politickú stranu, ktorá by zastupovala ich požiadavky, tak ako to majú maďarské menšina? Prečo vy si nezaložíte vlastnú stranu z vašich intelektuálov, ktorá by vás zastupovala? Tých 450 tisíc Rómov. Nebolo by to? Lebo teraz hovoríte, jedni vás oklamali, druhí vás oklamali. Prečo vaši intelektuáli nebudú presadzovať vaše požiadavky v našej spoločnosti, teda v našej spoločnej spoločnosti? To je mi dobrá otázka. To si my pýtame aj my od kompetentných ľudí. Takto, viete, na Slovensku je aj momentálne funguje sú nejaké tri politické, tri alebo štyri politické rómske strany. Bohužiaľ, že ich spolupráca nie je taká dobrá, aká je. Strana SRK aj teraz sa pridala v politickej strane OĽaNO. Pán Tanko tu sedí, oni sa nepridali podľa mojich informácií nikde, takže pán Tanko je asi medzi nimi, medzi tými politickými stranami najaktívnejší, ktorý niečo robí. Je to veľmi také ťažké otázka, že prečo. My sami asi nevieme. Je to asi aj z toho dôvodu, že na Slovensku trošku je špecifické. Ja akože chodím do zahraničia, máme tam partnerov v zahraničí, v 8 alebo 9 krajinách. A asi Slovensko je také špecifické vlastne, že na Slovensku žijú Rómovia maďarskí hovoriaci, žijú Rómovia slovenskí hovoriaci, žije oľahská komunita, čiže možno že aj tieto veci sú akože nejakým prvkám k tomu, že momentálne zatiaľ žiadna politická strana nie je úspešná, alebo nevieme si založiť. Ja podľa mojho informácií, alebo podľa toho, ako som počul od tých starších rómskych lídrov, od starších rómskych politikov, v začiatku 90. rokov sa niečo začalo. Načal pánom Konkušom. Vtedy sa to potom rozkotal po smrti pána Konkuša. Možno, že vtedy, keby sa to vtedy nestalo, že pán Konkuš nezomrie, možno, že už dnes sme úplne inde. A vtedy to bolo na veľmi dobrej úrovni, mali veľmi dobrú spoluprácu medzi sebou, akože rómska elita alebo rómski lídri, boli do tej strany zahrnutí maďarskí hovoriaci, fakt aj slovenskí hovoriaci, aj vo vedení boli rozdelené. Takže bohužiaľ po smrti pána Konkuša sa to rozkotalo, takže bohužiaľ. Ale akože je to veľmi, veľmi zaujímavá a ťažká otázka. Akože klamal by som vám, keby som povedal teraz, že viem na to odpoveď. A redakcia spravodajstva predstavuje Hlava Kadošovie. Ja sa chcem spýtať, v poslednom čase veľa Rómov sú zmetených, musím povedať, keďže vieme, že aj OĽaNO, naposledy Igor Matovič, sa vyjadril za 5 minút 12, tak ako sa vyjadril, a veľa ľudí, ktoré, teda on mal svojich kandidátov, alebo respektíve svojich voličov, tí tomu odpadli. Vy, ktorá nie ste, dá sa povedať, ja by som to tak vnímal, že ste nezávislá strana, no, tá Opre Róma, keďže ľudia sú zmetení, koho by ste odporúčali vy, aby volili Rómovia, keďže vieme, že tých strán je dosť a aby bolo vážne dobré? Ďakujem. Takto, v čom iniciatíva Opre Róma je trošku iná, možno že od ďalších organizácií, ktoré na Slovensku doteraz boli, že my počas tejto mobilizácie nikomu nikde neodporúčame žiadnu politickú stranu.
My ich vyzývame k tomu, aby išli voliť 29. februára. Našim cieľom s týmto mobilizáciou nie sú len tieto voľby. Chceme začať s Európskou komunitou pracovať tak, že si uvedomili, že musia sa postaviť. A musia si postaviť, oni majú svoje vlastné myslenie, kde sa rozhodnúť sami, aby v budúcnosti tieto volická účasť Rómov bola vyššia. Musia oni sa rozhodnúť. Samozrejme, my hovoríme, že demokratické strany sú na Slovensku, treba vybrať niektorú politickú stranu a ich zvoliť. Že koho, to my neodporúčame nikomu. Uh-huh. Ďakujem. Maximálne z tých strán, ktoré nám podpíšu toto memorandum. Čiže kto vám podpíše memorandum, tak tým by ste odporúčali. Takto, my plánujeme, my plánujeme urobiť po 22. februári vytlačiť približne nejakých 30 tisíc letákov a peťku, v ktorom akože bude taká mobilizačné slogany, že poďme voliť, že prečo ich zvoliť, aká je dôležitosť volie. No a na druhej strane chceme uviesť tie politické strany, ktoré vlastne podpísali memorandum. Ale odporúčať priamo nejakú konkrétnu politickú stranu nebude. To by sme neboli apolitická iniciatíva. Nech sa páči, ďalšie otázky. Pani Kačová, ja by som sa chcela opýtať, s ktorými stranami už teda rokujete na podpísaní toho memoranda? Rokovanie už prebiehli stranou SAS, Most Heat, Za ľudí, Progresívne Slovensko, Spolu, KDH pristúpil účasť 22. Ako dobre viem, tak spolupatričnosť, pán Hrš a pán Ross mi práve včera večer volal, že tiež by mali záujem, tiež by prišli. Tam musia nejaký v rámci strany alebo vedenia strany sa dohodnúť, lebo oni majú nejaký kampaň práve ten deň. Takže vlastne kvázi 2, 4, 5, 6, 7 strán nám potvrdil účasť. Stretnúť by sme sa mali, a možno, že to prebehne ešte tento týždeň, stranou DS a Dobrá voľba. My sme oslovili trošku neskôršie stranu Maďarskej koalície Fórum, Maďarské fórum, na ich odpovede ešte zatiaľ čakáme. Skôr sme oslovili Smer a Slovenskú národnú stranu tiež. Zatiaľ nemáme žiadnu odpoveď. Oslovili sme samozrejme aj Olano. Olano sa snažíme. Tiež som požiadal mám dve známe osoby, ktoré majú nejaký vzťah s touto stranou. Jedna je aj poslankyňa Národnej rady. Takže, ale zatiaľ sa nám pán Polák neozval. Nemáme zatiaľ. Snažil som sa aj cez iných ľudí, ja priamo na pána Poláka kontakt telefonicky nemám, cez sociálnu sieť som mu napísal tiež, ale zatiaľ si to ani nepozrel, takže čakáme ešte aj na Olano. Takže vlastne s tými, s ktorými ste už mali rokovania, tak tí nám vlastne povedali, že podpíšu to memorandum, chápem to dobre? Áno, zatiaľ tieto zástupcovia, ktorými sme rokovali, oni nemali žiadne výhrady proti tomu memorandu. Samozrejme, že to musia prerokovať vo vedení strany. My nechceme, teraz neočakávame rómskych kandidátov, aby prišli podpísať za jednotlivé politické strany. Snažíme sa to vybojovať, aby to bol na úrovni predsedov. Samozrejme, ja chápem, že je to posledný volebný týždeň a určite, že predsedovia budú mať veľa iných pracovné veci, povinnosti, ale tak, keď nám poveria z vedenia politickej strany nejakú osobu, ktorá to môže podpísať miestne, tak budeme veľmi radi. A vyjadrili sa tieto strany, že oni nemajú problém prísť na to podujete a podpísať to. Ešte možno pár z tých požiadaviek, aké sú tam požiadavky? Je ich tam 12 naformulovaných, v podstate sú postavené tak aj dosť všeobecne, lebo naozaj, že niektoré sa týkajú vzdelávania, zabezpečenie, zvýšenia kvality vzdelávania rómskych žiakov. Viem, že to je obrovský problém na Slovensku,
Ďalej sú tam požiadavky, ktoré sa týkajú zabezpečenia práce, nejaké posilnenie zamestnávania Rómov, možno odmeňovanie zamestnávateľov, ktorí by zamestnali Rómov a v podstate tým riešili situáciu v problémových regiónoch alebo v regiónoch s vysokou nezamestnanosťou. Taktiež sa tam dotýkame aj témy úradu splnomocnenca a jeho umiestnenia, že či je teda správne, že sa nachádza momentálne tam, kde sa nachádza pod ministerstvom vnútra, ale či by nebolo zaujímavé nejakým spôsobom túto situáciu riešiť aj na úrovni kompetencií a zvýšenia kompetencií. To som hovorila, že v podstate posilnenie sociálnych podnikov, celkovo aj legislatívne nejaké právy, taktiež možno nejaké zlepšenie infraštruktúry, čo sa týka naozaj stále problému pitná voda, komunikácie, takže toto sú tam... Bývanie. Podpora bývania, výstavby bývania a našou veľkou témou je aj riešenie problému vysporiadania pozemkov. Že toto je tiež niečo, čo by bolo naozaj dôležité v blízkej dobe riešiť. Myslíme si, že tie požiadavky sú tak postavené, že ako nečakáme zázraky za tie 4 roky, ale určite sa v niektorých tých oblastiach dá pohnúť dopredu tieto témy, takže... Tieto témy budú konkrétnejšie, ako aj kolega hovoril, že konkrétnejšie budú opísané v tej príručke, čo chystáme po 22. urobiť. Bohužiaľ to nestihneme urobiť do tých volieb, máme ešte iné povinnosti a máme málo času, ale bude takáto príručka, ktorej budeme konkrétnejší. K tomu bude vytvorená pracovná skupina, do ktorých chceme zavolať odborníkov, chceme zavolať rómskych starostov, chceme zavolať rómskych poslancov, čo sa týka povedzme tej infraštruktúry alebo vysporiadanie pozemkov a tak ďalej, že vlastne oni majú s tým skúsenosti, lebo síce máme aj teraz nejaký zákon na vysporiadanie pozemkov, ale je to dlhá doba, je to veľmi komplikované s tými majiteľmi a tak ďalej, takže chceme nájsť čím jednoduchšie a lepšie riešenie. Ja si myslím, že čo sa týka napríklad úradu splnomocnenca vlády, je to, i v tom sa dohodneme na Slovensku všetci rómski aktivisti a líder, ktorí sme, že vlastne nepatrí tento úrad pod ministerstvo vnútra. Na Slovensku je vytvorený aj úrad pre národnostné menšiny alebo fond na kultúru podpory národnostných menšín na Slovensku a ani jeden nepatrí pod ministerstvo vnútra. Takže nám to akože zo singletkého hľadiska tiež si myslíme, že my Rómovia tiež nepatríme pod ministerstvo, nepatríme pod dohľad polícii, takže a samozrejme, že musíme rokovať aj o tom, alebo hovoriť o tom, že posilniť kompetencie tohto úradu. Dobre, ďakujem. A čo ešte kolegovia a kolegyne zabudli povedať do toho programu, na tých požiadaviek, je tam jedna, ktorá je podľa mňa naozaj veľmi dôležitá, aby sa do štátnych inštitúcií dostalo čo najviac Rómov, nakoľko na Slovensku máme dostatok vzdelaných mladých Rómov, ktorí by dokázali naplňať tieto funkcie, lebo bez priamej podpory týchto ľudí a pomoci týchto ľudí sa nám bude pracovať veľmi ťažko. Dámy a pani, teda dáma a pani, z toho logistického hľadiska, my sme vám nechceli teraz dávať už tie požiadavky v tom memorande, pretože to bude zverejnené do toho 22., ale tie základné témy boli povedané, takže toho 22. vlastne oficiálne bude to memorando zverejnené, ako nechceli sme, aby to išlo dopredu do médií, takže určite tie okruhy tém sú jasné, ale tam sa to kompletne na tom veľkom zhromaždení celé to memorandum pred tým podpisom zverejní. A ja teda ešte vás dôrazním, že dôležité bude naozaj to rozpracovanie tých požiadaviek tými profesionálmi a expertmi v jednotlivých oblastiach, že by naozaj sme prišli aj s konkrétnymi návrhmi. Nech sa páči, ďalšie otázky? Individuálne. Dobre, možno individuálne, ak je treba. Nech sa páči.